Ježiš, ona furt má volá čo. Ne, on je to všetko počí. Dobre, veľmi vás tu vítame. Ktorá skupina je? Ktorá? Áno, presne. Mali sme tu byť v počte trošku menšom z hľadiska covidových opatrení, takže... Áno, to je jasné. Toto není zo strany mesta Sere. V prvom rade ste tu mali byť na čas. Nie o 6 minút neskôr. V prvom rade, aby sme začali. Na čo to? Však je 3 hodiny, ne? 07. No, povolačo, dobre. No, tak poďme k veci teraz, o čo sa vlastne jedná. Jedná sa teraz o to, že máme tu, teda robí sa územné povolenie na stavbu tohto chodníka. Na úrad tiež prišla anonymná žiadosť alebo petícia, ako nazveme, s tým, že vlastne dá sa povedať 90% občanov v tejto ulici Prihľadných ulíc súhlasia s realizáciou chodníka. Potom tu máme kolegynku z stavebného úradu. Tento chodník je v súlade s územným plánom. Tak ja neviem, máte tu, sťažujete sa, že tu je strašne veľa frekventovaná táto cesta. Ste toho svetkom momentálne. A to nie je špička. To nie je špička. To nejdu zo smeny. To stačí, aby ste sem prišli ráno, keď pôjdu do práce, alebo keď pôjdu z práce, tá najväčšia špička je o pol tretej, dajme tomu. S tým, že z Lidla chodia po dvohodinových intervaloch, pretože tam majú pracovnú dobu všelijakú, takže chodia všelijako. Toto, čo tu teraz vidíte, to je žiaľ slabý odvar. To je jedna čiara. Keď to je takto, no. Je to ozaj nebezpečné. A keď sa sem postaví ten chodník, nie je to pre vás bezpečnejšie? Nie, pre nás to bezpečnejšie vôbec nie je. Pretože nám bude... Po jednom. Prihlás, samozrejme. Cestu musia tak križovať. Keď nemusia predstaviť nebezpečné. Pozrite sa, aká je tá cesta široká. Ja vám poviem, chodím vám do práce skoro ráno. Chodia sem dva autobusy. To by som vám želala zažiť si na vlastnej koži, keď sem odtiaľto, z tej strany, pôjde autobus a ja odtiaľto vidím veľkým autom. Ja mám problém sa dostať na hlavnú cestu. Tá cesta je úzka. No. Vy sem dáte chodník, tým pádom sa to ešte zúži, pretože ten chodník bude mať nejakú petku. Tak to mám aspoň tú možnosť, že ja sa vyhnem na ktorej strane, nie len ja, hoci kto iný, sa vyhne tam, kde je. Teraz sa nám toto zúži, čo spravíme? To je jedna vec. Druhá vec. Cesta sa vám nezúži? Ale cesta sa nám zúži. Ale to sa nám zúži, to mi nehovorte, že nie. Chodník ide do pozemku Slovenský pozemkový fond. To je jedno, do akého fondu, do akého pozemku tá cesta, ten chodník pôjde. Proste sa tá cesta zúži. Vidíte to tak? Vy pôjdete tadiaľ a dostanete sa na druhú časť cesty. Tam to zbadáte, ako to zúži. Pretože ten chodník má takúto petku a nie sa tam kam vyhnú. Takto keď ideme, tak sa vyhneme aspoň do kraja. Bude na jednu alebo na druhú stranu, takto budeme obmedzené. Ja nechápem. A potom druhá vec, vy ste povedali, že nejaká skupina ľudí je tam z tej hlavnej cesty. A ty čo sa k tomu vyjadrujú? Veď tí tam ďalšie nechodia. To sa týka tých ľudí, ktorí chodia tadiaľto. Tu je pani na začiatku. Pani Koronházová, ty všetci nesúhlasia. Presne. Tu sme my, ktorí tadiaľto chodíme, lebo my sa nebudeme teleportovať, aby sme to ostali sa touto cestou rovnáť. Čo majú sa vyjadrovať tomu ľudia na hlavnej ceste? Aj keď to dám tomu chodíme. Aj keď to mi naozrejme. To je rodina, to je rodina. Vážení, tu je prídelový plán. V jednom prípade nesúhlasíme s tou cestou. Ty do všetkých ulice nám patrám, ne. Aj rodine mojej. Takže toto je všetko postavené na čierno. Elena, prosím ťa, toto čo je ale to postavené na čierno? Ale nečo, nemýšaj to. Ale nemôže on chodník to robiť, keď to je náš pozemok. Ale prosím ťa, chodník. Nemôže. Čo to? Nemôže, čo teraz tým trepne? Čo vypráva, že také kraviny, že moje. A ďalej. Helena, nezdržuj to, tu sa jedná o nič. Nezdržujem, ja sa jedná okolný. Jedná sa okolný. To a ja musím dať súhlas, lebo to je môj pozemok. Ja musím dať súhlas. Môžem povedať, že je predlžená preto, prosím, tá, že teda chodia v jednom čase viacerí z roboty do roboty. A hlavne je nebezpečná, pretože sa tu absolútne nedržuje rýchlosť. Chodia tu kamióny. Tak toto by bolo riešenie, keby sa tu viackrát alebo častejšie objavovali policajti, aby sa to nestávalo, to čo sa tu stáva, jak aj dneska v noci sa tu stalo, že vyletelo z bočnej cesty osobné auto a odtiaľ išla pani o polnoci z roboty a ani nezastavili, utekli tí dotyční. Takže táto cesta, ktorý nebolo nebezpečná, keby sa toto dodržiavalo, to chceme povedať, to je prvý bod.
keby sa toto... Keby sa toto... A toto je len slabý odvar toho všetkého. Teraz to tu vidíte. Ľutujem týchto ľudí, čo si tu postavili tieto nové domy. Ešte teraz nejaký chodník a zase nejaké ďalšie obmedzenie a my čo? A my čo? Pozrite sa, ako to tu vyzerá. Toto je ten hlavný problém. Toto je ten hlavný problém, že toto je ten problém. Vy ste tu nemohli parkovať, hej? No áno, ja nechcem tak dobre. Ja ho dám do suseda na cestu. Kade pôjdem? Kade pôjdeme? Krídla? Toto je koho pozemok? To je jednako, tak si to od mesta prenajmu, dajme tomu. To je Slovenský pozemkový fond. Tak, od Slovenského pozemkového fondu. Mesto už má súhlasné stanovisko od Slovenského pozemkového fondu na realizáciu tohto chodníka. Počúvajte ma, vy to spravíte ďalšiu vec. Vy to spravíte chodníček, dajme tomu. Tam dáte tabuľu, že zákaz zastavenia a tieto ľudia kadiaľ pôjdu. Kde sa pôjdu? Postavia sa na začiatok cesty alebo kadiaľ? Teraz parkuje takto. Pán Šiša. A keď to bude koľmi, bude takto. To akože čo je to? Z našou nájomu zmluvu bude čo? To, čo máme s pozemkovým fondom. Je požiadané o rozšírenie odkúpenie celého tohoto parku. Je živá pozemku. Zmluvu nájomnú máme živú. A teraz čo? My už to máme odsúhlasené. Hej, o nás bez nás. My sme ako kto vám, akože kto vám to odsúhlasil? Toto je pozemok Slovenského pozemkového. Ale ja mám nájomnú. Jako odkedy? Odkedy? Nájomnú. Odkedy? Pani. Pán Šišo, môžete mi vysvetliť a týmto ľuďom vysvetliť, kto je to my? Už to máme odsúhlasené. Kto je to my? Mesto odsúhlasil. Za nami nikto nebol. Mesto Sereď. A netýka sa to trošku tých občanov, ktorí tu bývajú? Ale mesto Sereď. Kde vy bývate? Vy tu bývate? Mesto Sereď sa snaží zrealizovať chodník, ktorý by bol vlastne zabezpečil to, aby bola bezpečnejšia táto komunikácia, bezpečnejšia táto štvrť, kde ľudia chodia na tú autobusovú zástavku s tým, že musia chodiť po krajnici. Prosím vás, prestaňte, postavte sa sem ráno a potom to zbadáte. Takto ja nehovorím o bezpečnosti. Bezpečnosť je dôležitá. Bezpečnosť je dôležitá, ale ja sa pýtam v prvom rade, kto je to my? Vy ste tu teraz v jednej pozícii a tvaríte sa, že vy ste proti tým občanom, ale predsa, vy ste tu úradník platený za to, aby ste tým občanom vyhoveli. Keď tí občania sú vlastníci susednej nehnuteľnosti, niečo nechcú, tak to treba riešiť tak nie, že my prídeme, my, mesto, a my už máme odsúhlasené. Táto pani tu má nájomnú zmluvu s tým istým pozemkovým fondom, ako máte vy. To mesto, ktoré tu hovoríte, že zastupujete. Tento chodník je v súlade s územným plánom. A ešte by ste mohli odpovedať na otázku, že kto je to my, kto si ten chodník vyžiadal. Pretože tu boli len dvaja ľudia, ktorí na tú autobusovú zastávku chodili. Jedna pani tu, teda ďalkovú zomrela a druhá pani mala úraz, to už nebýva. Deti školopovinné sú tu, žiadne neni. Kto bude chodiť po tom chodníku? Pre koho? My tu bývame 60 rokov a nikdy tu ten chodník nebol. A boli, keď tu boli malé deti, vtedy sa to neriešilo. Ak nemáte kam investovať peniaze, pozrite sa túto. Za rok, jaká je tam cesta rozkopená. Keď si potrebujete naplniť investície. A keď teda by ste chceli napríklad tie investície, alebo odbremeniť tú cestu, tak robí sa ten most. Ten nadiaz. Tak to odbremeňte prečo? Tam. Prečo ho? Prečo tam nemôžu byť dva smery? Prečo neinvestuje na takýchto miestach? Rozumiete? Investujte do toho mostu, aby sa úplne tá premávka z Amazonu a z Lidla odbočila. Ale prečo by dokonca mali aj ten most? Tu sú spravené cesty, ktoré sú vyvedené do Amazonu do Lidla. Tie cesty sú neskolaudované, tie cesty sú nevyužité. Tam za tých šokopu prachov, ktoré jednoducho padli do išli niekam do nenávratna. A teraz nám bude niekto riešiť po 60 rokoch nejaký chodník, ktorý, prepáčte, ale ja si myslím, že to bude úplná blbosť, pretože tam je autobusová zastávka. Tu sú 1, 2, 3, 4, 5 stĺpov elektrických. Vy ste vedľa toho dáte nejaký chodník. Prepáčte, bude to vyzerať ako ten chodník za Novým Majerom, aby ste tam boli. Čiže v strede chodníka tam bude nejaký stĺp. Kto si potrebuje? Môžete mi povedať, kto dal si to požiadavku? Do toho, aby sa to spriaznilo, mohol smerovať. Dopravný inšpektorát. A kto zastupoval ten dopravný inšpektorát? Lebo nás sa nikto nepýtal, čo tu ten chodník chceme. My tu bývame. Došla k nám požiadavka o zabezpečení bezpečnosti na tejto ulici významného chodníka. Preto mesto Sereď pre vás, pre občanov, zrealizovalo takú vec. Prepáčte, ale toto je hlúposť jak mraky. Keby chcelo mesto pre nás tú bezpečnosť niečo spraviť, tak vám poviem, čo spravia. Mestskí policajti sa sem postavia, potom budú sledovať, či sa dodržuje tá 30-ka, ktorá je tuto predpísaná. Dobre, prípadne sem dáte nejaký retarder, aby tí, ktorí sem chodia, tady to neišli 30-kov, ale 70-kov, bývam tu za rohom, bývam tu x rokov, tak to vidím.
vidím, čo sa tu deje. A vy nám tu teraz chcete dávať nejaký akože chodníček? Kto po tom chodníčku bude chodiť? Kto? Deti sú tu auta. Už... Auta, auta, jak jenta chodá. Ticho buď. Auta sú tu už není. Starí ľudia sú tu není. My, väčšina, čo sme tu, máme auta, chodíme autami. A na čo nám tu ten chodníček bude? Keď sme sa tu bez neho obišli 60 rokov, alebo 70, alebo 100? Hlavný problém je, že vy tu nebudete môcť potom parkovať. No, to je problém. Áno, to je presne ďalší problém. V akom štádiu je toto konanie o tom chodníku? V akom štádiu? My mesto sme sa rozhodli. Začatej územné konanie. Uvažovalo sa na ním riešenie, tá druhá strana. Tam nebolo... Tam bol tým problém... Ja som laik, ale však to sú architekti, že tie to krajské nebolo aj lepšie, užitočnejšie tam. Nie, to bola, tuším, zeleň a plus ešte nejaké vlastnícke práva, tuším tých pozemkov, že viacej vyvolovala táto strana. A vlastných pozemkov? Za toto, pozrite, za toto musím ja platiť. A všetci ľudia platia za to. A vy platíte za toto. A vy platíte takisto. A on platí, aj za mňa. Na mňa on platí. Počkajte, pán Šišo, ešte by som mal na vás otázku. Teraz sme sa už asi zhodli na tom, že mesto nie sú úradníci, ale občania. Teraz sú tu občania, vy ste tí, ktorých sa to dotýka. Vy ste povedali, že toto stretnutie, a respektíve tento chodník je na základe anonymného podnetu, anonymnej žiadosti. Aká je to anonymná žiadosť? Môžete prosím vás... Vznikol na základe podnetu dopravného inšpektorátu Galanta. Vy ste začali toto stretnutie tým, že na základe anonymnej žiadosti. Buďte taký láskavý... Anonymná žiadosť bola dodatočná s tým... Anonymná žiadosť bola dodatočná s tým, že tí občania tuto, ktorí tu bývajú, súhlasili s realizáciou podnika. Tento dom... Tento dom, pán Šišo, keď mám... jeden, aha, druhý, dobre, tretí, štvrtý a tuším, že iba vy ste nesúhlasili, sa mi zdá. Nie. Tak mi povedzte, ktorý? No, doveste mi tých 98, čo vy máte. Z prílahy kulis. Je to na stavenom úrade. No, mali ste to dnes za sebou. Prosím vás pekne, ja vám niekto môže dať anonymnú žiadosť. Anonymná bola v tom, že nebol podpísaný, kto to celé zrealizoval, hej? Ale ostatné podpisy tam boli. Pretože keď ja vám niečo chcem... Ale vy sa nezaoberali, máte tam jasne napísané, býva tam a tam, ulica taká a taká, súhlas s realizáciou. Takže máte tam všetko. To je pán Šišo. Anonymný je len to, že nebolo to podpísané, alebo podpísané, nebol podpísaný ten človek, ktorý to podával. No tak, a to je čo? To je čo? Anonym? To je ako gro? Tu máme podpisy vaše, nech sa páči. Doneste mi tých 98. Chcem ich vidieť. A kto to je? Tie sú adresy, kde hovoríte. Chcem ich vidieť. No tak chodte ho donesť. Chodte mi ho donesť. Ja chcem vidieť. Však toto je hlúpo. Ale vy chcete? No, ne, nechceme. Nič nechceme. Vy chcete zabezpečiť bezpečnosť a vy ale vlastne tu nechcete. Ale aké mesto pojmy, sere? Kto je to mesto sere? Hovorme o súhlase. A nesúhlasím. Pán Šišo, my tu nesúhlasím. Mesto Sere sme aj my. No. Ja bývam niekoľko domov tu na pravej strane, na Trnavskej ulici. Stále na Trnavskej ulici. Napriek tomu sa necítim byť kompetentný hovoriť do toho, či títo ľudia tu majú alebo nemajú mať tento chodník. Vy ste sa pýtali týchto konkrétnych ľudí? Nikto za nami nebol. Tu sme u toho. A potom, ešte si povedzme jednu. Ako dlhý má byť teda ten fiktívny chodníček? Pokiaľ nasiahať, alebo odtiaľ, pokiaľ? Vy sa počúvate? Nie, my sa nepočúvame. My počúvame vás. Chceme, aby sme to spravili chodník, nech to je bezpečné a tí ľudia nesúhlasia s realizáciou chodníka. Ne, my s tým nesúhlasíme. No, kde nie? Nesúhlasíme, lebo to nemá logiku. Čo je na tom divné? Teraz poviem ja jednu vetu a odchádzam. Čo je na tom divné? Keby ste stávali tu nové rodinné domy. A sú? Počkajte, aby ste iba počuli. Ja som počúval vás. Ja som architekt z projekta. Keby ste tu chceli stavať rodinné domy a mali by ste tu mať prístupovú komunikáciu k vašim pozemkom. Minimálny profil v zmysle technickej normy, ktorá platí pre dopravných inžinierov, je toto, čo tu teraz je, to znamená, že jeden pruh, druhý pruh, na ľavej strane 2 m zelený pás, na pravej strane chodník. To je minimálna komunikácia, ktorá by tu musela byť. Vy tu z tej technické normy predpisujú vlastne servis ľuďom, ktorí to užívajú. Áno, kvôli bezpečnosti, to čo povedal Šišo, kvôli užívaniu. Druhá vec.
to tu vybudované není. Či je tu nejaká komunikácia? Ide sa to teraz dať do súladu s tou normou, ktorá by tu mala byť dodržaná, áno? Čiže preto spomína dopravný inšpektorát. Keď vy ten chodník nechcete, to máte jak v nemocnici. Máte slepé črevo, máte umreť, podpíšete, podpíšete toto. Nechcete chodník, dobre, nechcete chodník. Dobre, pán inžinier, a doteraz to nikomu nechýbalo? Ten zákon je ako starý? Ja neviem, kde vznikla. Rok, 5 rokov, alebo kde? Koľko je to staré, ten zákon? Chodník vám nechce ublížiť, ten chodník vám nechce ublížiť, ani vám neublíži. Vy hovoríte, že je tu zbytočný. Vy hovoríte, že tu je zbytočný. Je tu úplne zbytočný. Zbytočný. Teraz, keď sa tu stane nejaká nehoda a niekto... Včera sa stala, kto to riešil? Tuto, keď sa stane nejaká nehoda a niekto odtiaľ to vyskúpia, budú si byť nehoda, a tu to odrazí a nepôjde po chodníku. Čo sa stane? No čo, zavolá policajtov a zavolá poistovnú a saniku. 60 rokov. A čo? A zavolá primátora? Ty som chcel povedať len toľko, že keď sa tu ten chodník vybuduje, tak sa zvýši bezpečnostný štandard a bude to v súlade s STN. Na koľko percent? Na koľko percent? Neviem, ako by ste to odmerali, tento kvalifikátor. Lebo ja ho neviem. No tak ani ja. To je teoretická rovina, čo hovoríte. Ale verte ohľad na tých ľudí. Ešte mi povedzte, odkiaľ, kde by... Keď vy, ešte raz, ja som demokrat. Keď vy ten chodník nechcete, napíšte list, podpíšte sa všetci, my ten chodník nechceme. Už sme zabezpečili. Nech sa vám páči. Všetky času zainteresovaní. To ja teraz hovorím ako váš poslanec. Áno, ja som váš poslanec. Vy ho nechceme ten chodník. Ten je za. Ten dom je tiež za. Kráľovičová. Ten prvý je tiež za. Čiže maximálne tento dom. Nepočítajte, že tento dom. To je načerno postavené. Helena, to je všetko postavené načerno po 48. Ja sa pýtam, túto títo, čo bývajú v tomto dome, súhlasia s realizáciou? Ja bývam druhý dom za tým, to ja s tým nesúhlasím. Pretože... Ja sa pýtam, či tento dom súhlasí s realizáciou. Ten súhlasí. Čiže tým pádom, súhlasí. Prvý, druhý súhlasí, čiže jediné, tento dom a tento starší dom nesúhlasia. My nesúhlasíme a celá tá ulica tam nesúhlasí, lebo my cez tú ulicu prechádzame. Tento dom súhlasí, tam ten dom súhlasí, ale ten nie. Pokiaľ viem, tak tento súhlasí. Nie, lebo to je tuto tento pán. Tento. Nie. Oni sú tu. Áno. Sú tu pri nás. Iba pán Královič a tuto sú... Jeden, druhý dom súhlasí. Kráľovič je poslanec, toto je oný, sestranica. Marošová aj Marcelová. Áno, a Marcel je poslanec. Dokedy to nebýval pán Kráľovič, bol pokoj na ulici. A henta, hýbajte, henta podej, koľko nám je doma postavený. A on to rieši, ani tu není jeden. Teraz koľko? Zo šiestich domov, 4 súhlasia. No, a teraz čo? Koľko súhlasia? Pán Šišón, vyzerá to tak, že nie je problém v bezpečnosti, ale v tom, že ste týchto ľudí odignorovali, ako vy, mesto. Ja poviem, že ja som tu vyrastal, poznám to. No, veď sa poznáme, áno. Objekty, ja by som bol za ten chodník, pretože naozaj je tu potrebný, to treba dobre ono. A kam bude pršať? Počkajte. Kam bude pršať? Ale mali sme tak aj, kde ja bývam, ulica, či má byť jednosmerka. Aká bolo aj povedané chodník, kde bolo povedané na meste, ak nechcú tí obyvateľe ulice všetci, tak sa to nespraví. Tak kľudne napíšte, jak ste to nazvali, petíciu alebo niečo iné, odôvodnite prečo teda nie a tak ďalej, a vy pochopte aj jeho, aj mesto, že mesto sa musí starať o bezpečnosť, musí sa, je povinnosťou budovať chodníky, iné veci. Mne je to úplne všetko jasné, pán doktor, teraz vám poviem jednu vec. Ten chodník skončí pri tomto stĺpe. Čo sa tým vyrieši? Ľudia na Nový Majer chodia, pôjdu, tam je to neosvetlené, chodia ženy z roboty. Vyrieši sa táto časť. A to sa vyrieši. No to sa potom ale táto vyriešiť. Časť je vyriešená. No to nie je vyriešená. To sa bojí, môže ísť za tú cestou. Ja vám to objek, ja keby som tu býval, ja by som súhlasil. Ne, ja s tým súhlasím, určite nie. Verte tak. Určite nie. To treba objektívne povedať, že... Ešte, pán Žišo, ja by som chcela... Táto strana, je nám to všetkým jasné. Asi preto. Dobre? Každému to ide teraz narazať o bezpečnosť. Ale keď sme žiadali, aby spravili túto cestu, tak nikoho sa to netýkalo. Pán Žišo!
si vyláčať celý dvor, nie. Máš vyláčať. Tak ja som vám už hovoril. Jeden spôsob je ten, že sprejasnite obidva pruhy na tom moste. A nech tu policajti kontrolujú premávku, nech sa tu dodržiava rýchlosť. A nech sa tu nechodia kamióny. Tým sa bezpečnosť vyrieši veľmi. Hovorím vám 80%. Pretože kto, ja vám to už hovorím, kto bude používať tento chodník, ktorý tu vy chcete vybudovať. Pretože jedna rodina a pán Královič, druhý potom chodníku nepôjde. Niekedy využívali dve staré babky, pani, čo vám to už hovorí, pani Cehláriková a pani Cehláriková, ktorá zomrela. Tí chodili autobusom do mesta. Dneska ani tú autobusovú zastávku nikto nevyužíva. Nikto ju nevyužíva, lebo je tu jeden školopovinný chlapec a toho ten autobus, ktorý chodí na Majer, vysadí pred domov. Takže orientuje sa na tieto veci. Nie na takúto zbytočnú investíciu. Neviem, v koho je to záujme, ale je to totálne nezmysel. Pozrite sa, tam je 20 metrov, tam je 100 metrov a tuto 20 metrov. Takže je veľa iných riešení. Vy ste už podali podnet, že sťažnosť alebo nesúhlas na stavebný úrad. Stavebný úrad vám odpovie a zmysle toho sa bude pokračovať. Bolo mi doporučené, aby som vám to dal. Ja chcem od vás vidieť tých 90. Nelo, poďte na kraj. Toto je zbytočná investícia, zbytočné vyhodené peniaze. A na druhej strane, keď hovoríte o tej bezpečnosti, tak obyvateľov tohto domu a toho nápadného to akurát len ohrozí, pretože budú môcť prekázať tú cestu, aby chodili po tom chodníku, ktorý vy im vybudujete. Čiže keby že na druhej strane, tak by ohrozil vás, lebo vy by ste museli... Nie, my ten chodník nechceme. Viete, presadne to chodník, jak si ho predstavujete? Tak ako je to teraz, prípadne to upraví, vtedy to teda nebude sa toho chytiť, ale my tu žiaden chodník nepotrebujeme. Však si predstavujeme. Ja vás chápem, jasne. Tu pôjde slovo, tam je autobusová zastávka. Za čo nám to bude? Ja si to fakticky neviem ani predstaviť. Áno, na to tak vyhovuje. Tak to parkovať. Tak jak to bolo? Oni si to... No však práve to? Zaparkujeme, my zaparkujeme. Není to náš najväčší problém. Je to problém, pretože táto mladá rodina sa tu postavila svoj pomocné byt a teraz vy chcete im zakázať, aby stáli, aby mohli parkovať. To je vlastný dom. Toto chcete? My to nebudeme zakazovať. No tak teda, ale tak im to dajte na papieri, že tu môžu neobmedzené parkovať. Lebo na chodníku sa parkovať nedá. Spravíte to. Potom sa možno, že situácia otočí. A že potom si budujte ten svoj chodník, keď teda chcete preinvestovať tie peniaze 42 tisíc alebo koľko. Ale sú to dôležitejšie veci. Ak máte chvíľu čas, pozrite sa na tú rozbitú cestu. Ja keď som urgoval tú cestu za rohom, došiel primár a viete, čo mi pán primár povedal? Som po operácii srdce. Prečo tá ďalto chodia? Tá ďalto nemajú chodiť ani autá. Aby som si to ja vedol. Tu chodia autá do Amazonu, tu chodia autá do Lidla, tu chodí strašne veľa a hoci tam je cesta vybudovaná. Nie je skolavdovaná. Prečo nie je ešte? Za Novým Majerom. Tam je krásna veľká cesta spravená aj od Trnavy aj od Bratislavskej. Prečo tá ďalta nechodia? Fúru, a tam už, aby som si to ja, tie jamy... A prečo to nie je spravené? Aby som spravil také logistické centrum. No a prečo tie ďalta chodia tá ďalta? Iné dôležité veci, ktoré by sa mali riešiť. A toto by sa dalo aj iným spôsobom riešiť. Viete, ako im je to? Na čo je to plácete? Tam vzadu. Tu je desiatka. Ja nechcem, aby sme na to hádali. Na čo chodí to vzadu? Oni len Je tam jeden dom. No, je tam jeden dom. A kto bude potom v chodníku chodiť? Nikto. Absolútne nikto. Iba potrebuje mesto. Aspoň pochváľte mesto, že to vyčistilo tam tie oné. Ja viem, to... Áno, to kvitujeme, že to mesto vyčistilo, pretože to ohrozovalo bezpečnosť premávky. Jasne, to kvitujeme, veľmi to kvitujeme. Ale dokiaľ by sa ten chodník nerobil, tak by to nevyčistili. To ti garantujem. Nerobili by ste to, absolútne nie. Tak, jak sa to nerobí, aby tam... Minulý rok to tiež nebolo vyčistené, len teraz. Tak sa to zase smrtilo. Teraz je to frekvencia, ale tak chcem vám povedať, že prichystajte sa, že to bude ešte horšie s tou frekvenciou. A prečo by sme sa mali na to prichystať? Lebo je to holá skutočnosť, tam keď otvoria to veľké centrum, ktoré je tam vzadu tretie.
keď náhodou toto otvoria, tu nezastane. Ale ja vám hovorím, že tam sú vybudované. Závora by to musela byť. Ale tam sú vybudované cesty. Prečo tie cesty sa nepoužívajú? Majú svoju cestu. To je na tam sú spravené cesty, tam je spravená infraštruktúra. Pozrite sa, teraz pôjde autobus. No, ale málo. Keď sem pôjde oproti auto, nemá sa kde vyhnúť. Vy sem dáte chodníček a čo? A teraz ide autobus len jeden, ráno chodia tri. Potom piatej chodia tri a potom chodia ďalšie. Sleduje to každý deň, chodie vám tá ďalto. Bývam tu. Áno? Bývate na kraji. To je hlúposť jak mraky. Pán Šišo, ja sa odvolávam od... Pani, ale viete, dajte pokoj. Od 1990 sa odvolávam a nemôžem sa domáhať do pravdy. Každý ma robí sprosti, lebo to je môj pozemok. A vy platíte na mňa. A ja platím na toto. Koľko si myslím, že toto je hlúposť? Je toto jeden dom, ktorý tento rok postavený. Chceli by sme ešte vidieť tie podpisy, tých 98, by nás zaujímalo, že kto je, kto to je. To žiadame od začiatku, toto vám adresujeme na váš úrad. Ktokoľvek, presne. A čo sa majú ľudia na hlavne, toto je iná hlíba, tak sa my sa to nepýta, ani im, keď robili chodným, nás sa nikto nepýtal, či s tým súhlasíme, alebo nie. Myslím si, že áno, dohodlo sa to takto, áno. Súhlasil pán viceprimátor. Takže tiež nesúhlasíte? Ja som pán, a vy bývate kde, prosím vás? Ja tu na Polnej, ale každé ráno chodím tadeto, aj ráno, aj po obede. A preč vám je chodník? Není chodník, no. Dobre, ďakujem. Ale ja s tým problém nemám. Ale my máme, pretože keď tu zrobia chodník, tak nám sa tu cesta zúži, my tady chodíme autami. Vy môžete prejsť kľudne aj k pečivárňam, to máte rovnako ďaleko. Ale ja chcem sa zúžiť cesta, však pôjde normálne, tady to cez toto. No, však potom sa tu môžeme vymeniť. No. Môžete sem to až potom vybývať, ak budete mať názor. Keď tu budete ako bývať? Tak skúste aj hen tam bývať, áno? Takisto tam je problém. No vidíte, tak si ho riešte, problém, my ho riešime tu. Ale tam nikto nedošiel za mňou, tak skrz chodník. Kľudne môžu to za mňu, to podpíšem. Lebo tam sa deti chodia hrávať a chodíme tady každý deň. Ja myslím, že to pokladáme za uzavreté. A hovorím, mala by priznať to odkoď, aká služba. Sú tu viacerí, čo súhlasia. To je odu súhlasené. Veselický súhlasil, Král súhlasil. No, že nebude. Myslím, že aj Miško, neviem, o Firsak, jak sa vyjadril. Ale nevadí, to sa tam takto je to. Lebo už nebudem prepisovať, lebo to nemôže to síce prepisovať, priložiť tie podpisy. Chcela to takto mať hlavičkové na úrad a oni nám majú vyrozumieť. No, jasné. Takže jasné. Toto prevažuje, toto je doklad, to, čo chceli. Poslanec Královič od vás má záujem kúpiť pozemky? Áno. Pozemok chcel kúpiť, áno, ve dvore, ak mám a ja čo ste mu povedali? Nepredám nič, lebo ja to nemôžem predať, preto lebo tam je 8 rodín a oni majú ďalšie rodiny. Preto hovorím, toto papíre treba, to sú vlastnícke práva. Dobre, spýtam sa vás, je prístup na ten pozemok, ktorý chce poslanec Královič od vás kúpiť? Alebo... Není voľný, ja to nemôžem predať. Nie, nepýtam sa, či ho môžete predať, ale či je na neho prístup z... Od hlavnej cesty. Od akejkoľvek cesty je na neho prístup. Není, pán Majko. Zatiaľ není. Není.